Dobrý deň, Martin Gašparovič. Teraz si ukážeme aktuálnu novinku od Google. V prostredí Gmail je možné použiť tzv. drag and drop. Čo to znamená? Mnohí to poznáte v iných programoch. Znamená to, že môžete súbor jednoducho presunúť a vložiť do správy. Tu som si otvoril novú správu, môžem ju adresovať napríklad sám sebe, niečo tu napíšem. No a chcel by som pridať prílohu, teda nejaký súbor. Mohol by som stačiť samozrejme priložiť súbor a vyhľadávať, ale toto je taký trošku možno pomalý alebo nie pre každého vhodný spôsob. A keď máte hlavne väčšiu obrazovku, môžete mať napríklad otvorené svoje obrázky a môžete to priamo presunúť. Ako vidíte, hneď sa mi to tu aj mení. Súbory pusťte tu. No a to je ono. To je celá tá veľká zmena, ktorá je možná v Gmaili, a teda je možné priložiť obrázok pomocou drag and drop a odoslať, teda po česky táhni a pust, po našom ťahaj a pusti, a takto ich tam môžem napridávať viac, keby som mal záujem. Je to vlastne také zjednodušené a samozrejme Google mi ich nahrá. Takže toto je aktuálna novinka, aj keď ja už nahrávam asi o 2 až 3 dní neskôr. Ďakujem za pozornosť, Martin Gašparovič.